Príbehy, ktoré opäť zasiahnú celé Slovensko. A bol to najhorší rok v našom živote. Potom vlastne povedal lekár, akože mamine, že už mi nevedia pomôcť, že už všetky lieky vyskúšali. Ešte na začiatku liečby mi povedal, že on bude bojovať kvôli deťom, že on ich tu nenechá. Ja vidím na tebe, že ty tak dosť nabrúseno hovoríš o svojej mame. Ja si pamätám tie zlé veci a tie dobré veci väčšinou zabudnem. Veľká pomoc rodinám v núdzi. Je to taká diagnóza, že stačí, keď sa prudko otočí a sa mu zlomí rebierko a mu prepichne srdiečko. A radosť zo splnených snov. Pane Bože! Pane Bože! V siedmom nebi je späť. S prezidentom od tejto chvíle už aj mako. Teším sa na vás už v nedeľu 18. februára na Jojke.